Obžalovaný Josef Junk je vinný, že dne 17. apríla 2015 v čase medzi 13. hodinou a 8. minútou až do 13. hodiny 55. minúty v obci Hapné, okres Kovaská Bystrica, na ceste smere na obec Dolná Maríková počas rozhovoru prebiehajúceho v osobnom motorovom vozidle iného úmyselne usmrtil a dopustil sa konania, ktoré bezprostredne smerovalo k dokonaniu trestného činu a ktorého sa dopustil úmysel iného usmrtiť, avšak dokonaniu trestného činu nedošlo, pričom čin spáchal na dvoch osobách. Čin spáchal trestný čin obzvlášť závažného zločinu vraždy podľa paragrafu 145.1 odsek 2 písmeno a trestného zákona z časti dokonaného a z časti v štádiu pokusu podľa paragrafu 14.1 trestného zákona. Za to sa odsudzuje na trest odňatia slobody vo výmere 23 rokov. Neviem, či sa mi uľavilo, tak čo ja viem, uľavilo sa mi už, keď som bol doma z nemocnice a teraz to stále vnímam, že je niekto mŕtvý a už tam bude navždy. Čiže, či sa mi uľavilo, ako je správne, že vrah je za dverami väzenia, to je samozrejme, ale ja si myslím, že si zaslúži aj viac. Keď kto by tam bol a prežil toto, čo ja, tak určite by mu prial to navždy, do živote, ale myslím, že akože súd bol spravodlivý a rozhodol takto. To je všetko ťažko, no. Už mi ho to nevráti naspäť, ale aspoň to už skončí, dúfam teda všetko. No, co mám vám povědět? Zákon je zákon. A třeba ho dokázat. Tak ako samozrejme, čakali sme oslobodenie, priznám sa, som sklamaný takýmto rozhodnutím. Počkáme si na písomné vyhotovenie rozsudku, no a zahlasili sme odvolanie, takže ideme bojovať ďalej. Ja verím svojmu klientovi a dúfam, že preukážeme na neho. Samozrejme, že verím manželovi, jeho nevinu a preukáže sa to. Keď sa to nepreukázalo to tu, tak na ďalšom súde určite.